Čaute ľudia, som tu znovu ja, pán Dokonalý, a je tu so mnou aj moja sesternica Diatra. Ahojte. Dneska ideme natáčať ďalší challenge. 7 sekúnd. Jo, teda zákaz smiechu, to sme už sme to natáčali. Dobre, takže ideme, teraz sa máme čas na vysmiatie. Dobre, tak. Potom tie videá, čo sme pozerali, dáme do popisku videa. Aby ste si to videli, to vy. Aby ste. O, Mila, daj kudnúžem, ho teďka chodíme. Hej. No. Tudo bem aí? Ué, o conversar, você tá falando, não tem como. Não, vai você. Amor. Ja z toho napíme. Vidíte, skôr humusné video. Mohli by sme si teda pozrieť niečo iné. Lebo toto video trvá až 10 minút. Niečo o zombiach. Dobre, takže asi na ďalšie. za toto video sa podľa mňa som sa ja najviac smial. To je pravda. Ešte furt mi bolo, jak tam vyskočila tá... Bude to v popise videa, uvidíte. A mohli by sme ďalšie Ideme si to video. pozrieť. Čo? Aj tu ďalší čas. Aha, ok. А чё? Ля. To je debil. Поддержала чиновника Сената Светлана Ажурова, бывшая олимпийская чемпионка, заявила, что уроки физкультуры надо сделать интересными, чтобы и дети ходили. Этого я и боялся. Idiot. Ja tomu nechápem, on ide a on si ju nevšimne. To je na Čiže ho išiel zastaviť, on do ňu nabúral. Prehľad. Ну они там. Oni sú.
Takže ja myslím, že to je vyrovnané. 1-1. No. 1. Mal by si vydať čokoládu. Niekto by volá počas videa. Srad na ňo. To je určite moja kamarátka. Dobre. Srad na ňu. Takže je to vyrovnané 1-1. Ideme sa na to čeknúť ďalej. Čakajte. Nie, zatiaľ to stupneme. Tak, Počkaj. tak to vyzerá, keď nejaký debil mi volá počas videa. Už to nezvoní, poď. Dobre, takže ideme naspäť. No choď. Srad na to. Takže, počkajte. Ja mám nápad. Kde máš mobil? Prepáč. Čakajte, ty. Dobre, takže prepáčte, že mi niekto volá počas videa, ale nejaký debil nevie, že natáčame, takže a určite je to nejaká moja kamarátka, že prepáč, Dada, že na teba nadávam, ak si to ty. Takže, Super. pozdrav, Kika, pozdrav do videa. Ježiš, budeš ticho, dobre? A daj mi Dianu. Pozdrav do videa, práve natáčame. Daj mi Dianu a poď ticho. Na selfie, čau. Takže je to... Takže to bolo počas videa skvelý vtip, Nasmiatie? Áno, no. Takže Nebola to Dada, je prepáčte, bola to Kika, moja ďalšia kamarátka, takže... Ja idem ospravedlniť. Nie, tam nechoď. Ok, idem si kúpiť ďalšie videjko, alebo... A to sme už kúkali. Nevadí, ja si to už nepamätám. A nie, ja si pamätám iba dvoch. Oho. Ježiš, no ti to Takého čo? poňači, čo tam bolo a tú Česku. No! Počkajte, toto môže byť ďalšia sranda. Keby nemala žiadne knihy. Či... No jej, ty krávo, pituma. Dvihol si to? Nie, Aha. nedvihol. Dobre si strávil. No, hurá. Daj veľkú obrazovku. Государством как та же Осетия, Абхазия и так далее. Крым сегодня часть территории России. To si musíte pozrieť. Jak to bolo? Čo, to som ja na štvorkovke. To je debil. Chudák pes. Hože, čo sa mi stalo? Zasekla obraz nožia. Au. To si musíte pozrieť. Nedaj odvietať. Daj tu, zastav to. Takže, Kika, pozdrav do videa. Kika, Daj mi ho. Kebyže chcem teba, tak volám tebe na mobil. Daj mi Dianu, inak sa naserem. Áno, dobre, takže prepáčte, zatiaľ iba chvíľku, takže zatiaľ vám ukážeme
pár vtipných videí. Ukážeme vám to. Až to nevidíte. Čekajte. Oh shit, you alright? Куда разогнался, блядь? Идиот, ёп! Иди к Женьке иди! Туда! О! Takže, Prepáčte. a sme späť. Čo teba chcela? No, teraz to, že aby som či sa s ňou môžem hrať alebo stretnúť. A ja som povedala, že áno, keď natáčame videá, takže môžem. Takže, za túto kategóriu si myslím, že kto sa viac smial? Obidva na rovnako, že? No teraz. Takže koľko to je? 4-4. No, dobre, tak už Neviem. skončíme toto video. A budeme Takže- veľmi radi. Takže skončilo to remízou. Dúfam, že ste sa na tomto zabavili. Takže... Čus!